hlediska bezpečnosti železničnej premávky patrí brzdové zariadenie železničných vozidiel na prvé miesto. Preto treba venovať brzdám a skúškam priebežnej brzdy čo najväčšiu pozornosť. Na stanicu prišiel vlak, ktorý bude vymieňať hnacie vozidlá. Jeho vozidla treba urobiť jednoduchú brzdovú skúšku. Jednoduchú brzdovú skúšku treba taktiež urobiť v tých prípadoch, ktoré stanovujú predpisy ČSB. Po prepojení hlavného brzdového potrubia súpravy a hnacieho vozidla sa plní brzdové zariadenie vlaku na prevádzkový tlak 5 barov. Pred jednoduchou skúškou brzdy sa nerobí skúška tesnosti priebežnej brzdy. Taktiež sa nerobí skúška záchrannej brzdy služobného vozňa a nemeria sa ani úbytok tlaku v hlavnom potrubí na konci nákladného vlaku. Po naplnení priebežnej brzdy vlaku na tlak 5 barov môžeme urobiť jednoduchú brzdovú skúšku, ktorá sa odlišuje od úplnej skúšky brzdy tým, že správnosť účinkovania samočinnej tlakovej brzdy overujeme iba u posledného priebežne brzdeného vozidla. V tomto prípade robí jednoduchú brzdovú skúšku vozeňmajster, ktorý musí skontrolovať posledný podvozok, či sú špalky odrahlé. Ako náhle sa o tom presvedčí, dá návod zabrzdite. Strojvedúci na návod zabrzdite zabrzdí znížením tlaku v hlavnom potrubí z 5 barov na 4,5 barov. Brzdové špalky doľahnú predne na kolesá a v ich správnom doľahnutí sa musí pracovník riadne presvedčiť. Kontrola brzdových špalkov sa robí u všetkých dvojkolesí kontrolovaného vozňa. Ak sú brzdové špalky pevne priľahlé, dá pracovník záväz odbrzdite. Vedúci odbrzdí tak, že tlak zo 4,5 baru v hlavnom potrubí zvýši na 5 barov. Pracovník musí vyčkať, kým brzdové špalky odľahnú od kolies vozňa a potom sa presvedčí, že všetky dvojkolesia kontrolovaného vozňa majú brzdové špalky uvoľnené. Ak brzdové špalky riadne odľahli, oznámi výsledok brzdovej skúšky strojvedúcemu návrstiev brzda v poriadku. Výsledok brzdovej skúšky môže pracovník ohlásiť strojvedúcemu aj staničným rozhlasom alebo rádiotelefónom. Ak sa vracia vozeňmajster na svoje stanovište po zdroj vlaku, kde robil jednoduchú brzdovú skúšku, je jeho povinnosťou námatkovo kontrolovať riadne odbrzdenie vlaku. Výsledok jednoduchej brzdovej skúšky môže oznámiť strojvedúcemu aj ústne. Jednoduchú brzdovú skúšku môže urobiť aj sprievodca, prípadne návestník, ďalej vlakvedúci, alebo zodpovedný pracovník stanice, prípadne pomocník strojvedúceho. Ak robí jednoduchú skúšku brzdy vozeňmajster, kontroluje brzdové špalky pokrokom kladiva. Ak robia jednoduchú brzdovú skúšku ostatní pracovníci, môžu pri dodržaní vlastnej maximálnej bezpečnosti kontrolovať brzdové špalky nohou. Strojvedúci a vlakvedúci spoločne zodpovedajú za vykonanie skúšky brzdy. Vlakvedúci, pokiaľ je to možné, sa zúčastní brzdovej skúšky.
ak nebol pri skúške brzdy prítomný, presvedčí sa o vykonaní jednoduchej skúšky brzdy dopytom u strojvedúceho. Každá jednoduchá skúška brzdy musí byť uvedená v poznámke správy o brzdení s údajom miesta a času. Niekedy sa môže nastať prípad, že pri jednoduchej brzdovej skúške sa zistí porucha. Po návrsti zabrzdíte, brzda nezabrzdila a špalky nedoľahli na kolesá. V tomto prípade sa mohlo stať, že strojvedúci na prvú výzvu nezabrzdil, preto sa mu dáva nová návrst zabrzdíte. A brzdové špalky opäť nedoľahli na kolesá. Pracovník sa musí presvedčiť, či je v hlavnom potrubí stlačený vzduch. V našom prípade však vzduch potrubí je, preto sa musí porucha nájsť. Pravdepodobne bude z nepriechodnosti hlavného potrubia. Preto musí pracovník ísť pozor vlaku a skontrolovať otvorenie brzdových spojkových kohútov a brzdové špalky. Tak, tu je porucha. Sú to uzavreté brzdové spojkové kohúty. Odstránenie tejto poruchy je jednoduché. Brzdové kohúty sa otvoria a tak bude opäť všetko v poriadku. Ale pozor, po odstránení tejto poruchy sa musí urobiť úplná skúška priebežnej brzdy. Niekedy sa stane, že časť vlaku brzdí iba nepatrne a druhá časť vlaku brzdí normálne. V tomto prípade sa musí porucha nájsť, odstrániť a potom urobiť úplnú skúšku brzdy so skúškou tesnosti. V prípade, že sa na konci vlaku prepravuje nábežník s vypnutou tlakovou brzdou, urobí sa jednoduchá brzdová skúška na poslednom priebežne brzdenom vozni. Ak je na konci vlaku zavesené postrkové hnacie vozidlo, ktoré je napojené na hlavné brzdové potrubie vlaku, urobí pracovník jednoduchú skúšku brzdy na poslednom priebežne brzdenom vozni. Overenie správneho účinkovania tlakovej brzdy na postrkovom hnacom vozidle robí strojvedúci. Pracovník, ktorý robí jednoduchú vrtovú skúšku, sa opýta strojvedúceho, či je tlaková brzda hnacieho vozidla v poriadku. Výsledok jednoduchej vrtovej skúšky oznamuje pracovník, ktorý túto skúšku urobil. Na motorovom vozni na konci vlaku, napojenom na hlavné brzdové potrubie, sa robí jednoduchá skúška brzdy rovnakým spôsobom ako na osobnom vozni. Ak sa k priebežne brzdenému vlaku pridávajú vozidlá so samočinnou tlakovou brzdou, robí sa na týchto vozidlách úplná brzdová skúška a na pôvodne poslednom vozidle, brzdenom priebežne, sa robí jednoduchá brzdová skúška. Pridané vozne sa napoja na vlakovú súpravu a prepojí sa hlavné brzdové potrubie. Po naplnení brzdových priestorov samočinnej tlakovej brzdy dá pracovník strojvedúcemu návod zabrzdíte. Strojvedúci na výzvu pracovníka zabrzdí znižením tlaku v hlavnom potrubí z 5 barov na 4,5 barov. Na všetkých pridaných vozňoch urobí pracovník úplnú brzdovú skúšku. To znamená, že skontroluje pevné doľahnutie brzdových špalkov na kolesá, správne nastavenie prestavovačov, otvorenie
tvorenie brzdových spojkových kohútov a ďalšie. Aj na pôvodne poslednou vozni súpravy overí pracovník správne doľahnutie brzdových špalkov a ako náhle sa presvedčí, že na týchto vozidlách brzdy zabrzdili, dá návrh odbrzdite. A nakoniec sa musí presvedčiť, že brzdové špalky odľahli a že je samočinná tlaková brzda v poriadku. Zatiaľ zodpovedný pracovník spíše správu o brzdení, ktorú vozeňmajster doplní, podpíše a zodpovedný pracovník ju skontroluje, prípadne doplní a podá strojvedúcemu. Ktorý podpíše, jeden priepis si nechá a ostatné vráti. Ak pridáme vozne priamo za hnacie vozidlo, treba po ich znesení a prepojení hlavného brzdového potrubia urobiť úplnú brzdovú skúšku na pridaných vozidlách a jednoduchú brzdovú skúšku na poslednom vozni súpravy. Po naplnení všetkých priestorov samočinnej tlakovej brzdy požiada pracovník strojvedúceho, aby zabrzdil. Ako náhle strojvedúci zabrzdí, pracovník ide a kontroluje na pridaných vozňoch uľahnutie brzdových špalkov na kolesách. Skontroluje otvorenie brzdových spojkových kohútov, správne polohy prestavovačov a ďalšie. Potom postupuje rýchlejšie pozdĺž súpravy na koniec vlaku. Pritom sa námastovo presvedčí o doľahnutí špalkov na kolesá vozňov. Po kontrole správneho zabrzdenia posledného vozňa dá návod odbrzdite. Ako náhle strojvedúci odbrzdí, skontroluje pracovník na poslednom vozni odľahnutie špalkov a potom ide rýchle dopredu a cestou námatkovo kontroluje odľahnutie brzdových špalkov vlaku. Znovu pridanými vozňami postupuje ako pri vykonávaní brzdovej skúšky. V tomto prípade sa spíše nová správa o brzdení, ktorú vozeňmajster doplní, podpíše a pracovník určený s písaním správy o brzdení ju po doplnení odovzdá strojvedúcem. V prípade, keď z vlaku bol pridaný väčší počet vozidiel, ako je 30% pôvodného počtu vozidiel zaradených vo vlaku, musí sa urobiť najprv skúška tesnosti celého vlaku. Dovolená netesnosť môže byť pol baru za 2 minúty. Skúška tesnosti dopadla dobre. Po skúške tesnosti sa urobí úplná skúška brzdy na všetkých novopridaných vozňoch a jednoduchá skúška brzdy posledne brzdeného vozňa pôvodnej súpravy. Brzda je v poriadku, náš vlak môže pokračovať v ďalšej ceste. V prípade, že sa pridávajú vozne za hnacie vozidlo, pri dlhom vlaku môžu brzdovú skúšku robiť dvaja pracovníci. Prvý pracovník robí úplnú brzdovú skúšku pridaných vozňov a druhý pracovník robí jednoduchú brzdovú skúšku posledného vozňa. Výsledok brzdovej skúšky posledného vozňa oznámi pracovníkovi pri prednej časti vlaku príslušnou návesťou. A pracovník pri prednej časti vlaku ohlási výsledok brzdovej skúšky strojvedúcemu. Ak sa robí jednoduchá skúška brzdy posledovej súpravy, skontroluje vozeňmajster najprv zabrzdenie zadného dvojnápravového podvozku. To isté urobí na susednom trojnápravovom podvozku.
ak sú brzdové špalky pevne zaľahnuté, dá náves, odbrzdite. Ako náhle sa presvedčí, že brzdové špalky sú voľné, dá náves, brzda v poriadku. V prípade, že sa robí jednoduchá skúška brzdy poschodových vozňov, postupuje sa podobne ako pri štvornápravových osobných vozňoch. Jednoduchá skúška brzdy je úkon veľmi dôležitý, pretože zaistuje nielen bezpečný chod vlakov, ale aj celú premávku na železnici.